pretože máme tu guľové pumy. Je to, neviem, ako sa to volá, je to artillery shell. Tak to vypadá. Jak môžete vidieť, je to made in Čína. 265 eur to stálo. Tak to vypadá. Dokonca 2003, trieda druhá. Takže ako to môžete vidieť, takto to vypadá. Nejako 6 gul s vonom. Poďme to rozbaliť. Dobre, ale takto to vypadá. Je to ešte tak to vypadá nejako. Guľové pumy také. Toto je mal festival bal. Guľové pumy. Toto je proste najdrahšie a toto je proste najdrahšie a ešte kategória F4 budete mažďar takýto a to je niečo Varging, takže takto. Čaute ľudia, máte sa, vidíme sa v ďalšom videu. Now all you see is red stars.